Tak si Bratislava, dobrý večer. Haló, počujeme sa, dobrý. Čo či som zohnal? Ja aj zdravičko, ne, ja som nevolal naspäť. Ale ste mali asi Stačí pivo. Ja. Ja, čiže akože taxikár dojde tam a vy mu pustíte dole lano, hej? S taškou, hej. On vám tam hodí flašky a vy si to vyťahnete hore. Áno, ja mu hodím peniaze. Ja mu pešim prvé, hodím peniaze a on mi normálne vyjde hore. Čo ona má výmplu a ty koľko sa normálne, že ja som zamknutý a ja aj keby som sa dostal, to sa nemôžem dostať. Tak teraz, keby ste začali hore, tak čo spravíte? Skončíte z okna boha? No, jedine asi, že skočím do toho. Ty kokos, tak to vás výmkla, až tak no, to vás spravila na schvál, aby ste neutekli. Také mi zrobila nervy, že normálne tu som a má sa idem zblať. No pekne. No skúsime čo vymyslieť, ale nemá som nikoho Petržalke, takže neviem, no. Viete čo, buďte taký dobrý, normálne mu dám, neviem koľko je, 15 eur do fľaša, dáme tomu, dám mu 20-30 eur, alebo koľko. Proste jednoducho musím to takto vymyslieť, inak to nejde. Jasné, chápem. No, či dobre, môže, čiže Rovňanková, koľko to bolo? Ako? Rovňanková, aké číslo to bolo? Rovňanková, št***. Rovňanková. Bolo by dobre, keby prišiel z prednej strany. Že normálne, keď robil Kali to ihrisko. OK. Stačí, keď zastaví a ja ho už nie budem vidieť z okna. Dobre, idem to skúsiť ešte raz, no. To, buď taký dobrý, budeš to mať u mňa. Jasne, dohodnuté, OK. Dobre, no, díky, čau. Takže on mi pošle výťah dole, akože s lanom, normálne tášku mi pošle, hej, ja mu tam dám flašky, on si to vyťahne hore, že čo, ty kokot. Oh, fuck, chlapci, čo toto sú za ľudia, ty kokot, čo tebe, kvôli chlástu, čo nespravia, ty kokot. Však si sprav lanovku, ty kokot, a chod dole do piče, ne? Čo, ja ti budem nosiť flašky, ty vole, ty kokot, kde sme? Braňo, boj sa. Že nejakú fľašku a pivo, ty koko, ja nejdem chlapci kúpovať teraz, ja nejdem. Ani piči nejdem kúpiť, ja na Rovňankovú odviez niekde do piče, do Petržalky nejakú fľašku, alebo čo to môže nejbať. Dobre chlapci, idem tam, ale tam sa nedostajem s autom na Rovňankovú št***. Takže zbytočne tam chcete, aby som tam chodil, pretože s kamerou sa tam nedostajem. A Rovňanková ulica je veľce nebezpečná, akože. Pošlem 10, keď to bude ojeb. Jaj? Však kde sa dám len za tú fľašku do piče? Z druhej strany bude musieť ísť, to neviem kde, ale z druhej strany. Je pičovina, na to nejdem, ty koko, to je ďaleko, ty koko, Rovňanková, jebe, to je 7 km piča. Ešte musím ísť na pumpu a za 15 eur ho môžem jebať, fuck off, ty koko. Idem mu zavolať teda ešte raz, že čo to chce ten kokot. Zdravím ťa, taxi, ešte nezohnal som nikoho, idem ja teda, ja som v meste. Kúpim ti... Dobre, takže dve piva a ploskačku vodky, hej? Dobre hovorím? 4 piva. Dobre, cigarety nepotrebuješ, hej? Cigarety nepotrebuješ, nefajčíš? Malbor krátky v mekom obale, 4 piva a jednu ploskačku. Dobre. Idem na to. Dobre, idem. Pohodičke. OK, dohodnuté. Dobre, čaku zatiaľ. Potom volám, keď budem dole. OK, čau zatím. Ešte cigarety, dobro. Aj, kako, ideme kúpiť nejaké veci, však čo, kako. Ej, bore, lanovka bude všetko. Všetko, škoda, že nemám na hlavu tú čelenku, do piče by som si dal tú GoPročku na hlavu, ty koko. Get over here! Ja tu mám čokoládu a ja že čo mám celú riť zajebanú, ty kokot, ja že som sa dosral, ty kokot, hen. Bazmek. No hen tam, keď pôjdem pešo, tak tam neuvidíte ani kokot. To je pekne ďaleko odtiaľto, ty vole. Čau.
čauko, vieš čo, už som tu z ktorej strany? Ihrisko, akože myslíš od garáži, z tej druhej strany? Jak je rameno? A to je ten panelák bližšie k ceste, k hladnej? Počkaj, ihrisko, jak je Kaufland? Či? No ale ja som asi z druhej strany, počkaj, od garáži, ja som z druhej strany, jak je ten pub. Čo to je, the Easy Pub, či čo to tu je? Čiže za bytovku, tam sa za autom nedostanem, to musí byť special, ne? Ja, čiže to musí byť úplne na hlavnú vlastne aha, už chápem. Ja tuto tými schodami hore. Aha, okej. Okay. To zaparkujem. No ale vieš čo, hej, pohodičke, akože, no. Šeli, čo tu zažiješ. No dobre, takže dáme mi hodíš peniaze, hej, počítam. Takže 35 euro to bude. Ale keď mi chceš dať tringle, tak kľudne 40 mi hoď. Za ochotu, taký som dobrý. A máš tam vodku, 4 piva a cigarety. Hej, cigarety mali len tvrdé. Máš tam aj bloček, aj všetko, keď nemám tie tašky. Dobre, idem tam, počkaj, zoberiem. A máš nejakú tašku, lebo táto papírová taška to bude... No, dobre, tak ja ti to na úkol. Aha, vidím ťa, no. OK. Ahoj, čo? A ja ťa mám rád. Čo tiebe? Chlapci, tak toto čo je, hen? 5 euro. Chytil som tú vodku aj s tými pivami a ojebal som to tam o stenu, ty kokot. Môžem jebať. Ešte raz, keď mi niekto povie, že choď tam, bude content, choď tam, tak dostane more. Čo ti jebe? Celý som sa oblial, ty kokoto piče. Za 5 eur. Ešte aj taška mi to jebla, hen. Idem do Ivanky, jasné, kúpiť alkohol. Ty vyjebaný alkohol, si skurvený vyjebaný. Koľko ti skurvený vyjebaný. Kúpiť fľašu. To do piče. Za 50 eur. Kokot, nej som ochotný. V živote nikdy nepojdem na nákup. V živote nikdy, ty kokot. Ani kamošovi, nepôjdem nikomu, neexistuje pičo. Nejdem! Môžem jebať! Teraz musí niekto kúpiť alkohol. Ko do piče, drž piču, koko. Ja si, že to je vysoká cena, že to sú žebráci vyjebaní, alkoholici pojebaní, skupení. Vidíš, presne pre toto. Vidíš, ty kokot! No, si ma zvočeť, ty vyjebaný kokot! Do piče, asi budem op... Čumím do piče, jak kokot.